Ja vás opäť vítam pri sledovaní naživo našich dní duševného zdravia. Ak nás počúvate v podcaste, podcast sme si nazvali Hovorme o tom a dnes v našom kresle sedí veľmi úspešná, veľmi populárna Lenka Uherová, ktorú ste si vyžiadali niekoľkokrát a my sme ju niekoľkokrát priniesli do nášho éteru Henkel Slovensko a sedí tu opäť, pretože ste sa pýtali, kedy príde Lenka. Tak, Lenka, ahoj, vítaj. My sme si za tie roky, kedy teda Lenka k nám chodí, sme si už stihli aj potýkať. A ja sa veľmi teším, že zase ste si ma sem zavolali a vždycky je to pre mňa také príjemné rozptýlenie a vždy si to veľmi užijem, tak sa teším, že zase tu môžem byť. Aj my sa tešíme, ďakujeme teda za tvoj čas, lebo ty si veľmi vyťažená žena a veľmi vyťažená žena nám dnes príde porozprávať o tom, čo teda, ako to máme so sociálnymi médiami, ako na nás vplývajú, čo v nich vieme nájsť dobré a možno aj to, ako sa s nimi vieme skamarátiť, lebo mnohokrát počúvame, ja sa stretávam s názorom v spoločnosti, že sociálne médiá škodia, používajú ich veľa a naozaj, keď niekto povie sociálne médiá, tak je to skoro taká nadávka na Slovensku ako slovo progresívny. Tak poďme si teda rozobrať sociálne médiá na drobné. Ako na nás sociálne médiá vplývajú, Leni, alebo ako ty sa ako odborníčka, ako psychologička pozrieš na sociálne médiá a to naše psyché? Čo to s nami robí? Ja si uvedomujem, že ja nebudem mať taký ten buď alebo názor. Ja ho mám málo kedy, málo v čom. Aj keď sme sa rozprávali pred natáčaním, tak som ti hovorila, že trochu to oddémonizujem, lebo je to také naozaj, že považované za nejakého démona, za nejaké zlo a všetko zlé číha na tých sociálnych sieťach a podobne. A ja nemám úplne takýto vyhranený názor a snažím sa vždy si názor utvárať z nejakých reálnych dát a niečoho, čo odborníci už vyskúmali a čo niečo proste overili. A budem dneska celý deň, keď budem niečo hovoriť, tak vedzte, že čerpám z reálnych nejakých overených výskumov a zdrojov dát. A ako vždy, moja odpoveď je mať vzťah k sebe a uvedomovať si svoje prežívanie a mať tú úroveň uvedomenia aspoň takú, že cítim komfort versus diskomfort, že nemusíte byť, ja neviem, aký majstri mindfulness a self-awareness a tak ďalej a že stačí naozaj, že úplný základ, že je mi príjemne, je mi nedobre. A cítim komfort, cítim nekomfort. Hej, že aspoň medzi tým stavom vedieť rozlišovať a potom si ako keby to všímať tú svoju reakciu aj duševnú, aj fyzickú na ten obsah, na ten content. A keď vlastne že reálne to môže sa preukázať ako keby, alebo demonštrovať až tým môjim swipeom v tom prste. Že keď mi je niečo nepríjemné, tak to odswipnem preč. Keď mi je niečo príjemné a cítim, že mi to pôsobí niečo príjemné, tak nedám to preč. Hej? Tým pádom asi aj viacerí z vás už viete, už ste tak aspoň vedomí užívateľia, že viete, ako funguje ten algoritmus, že aká je technikália toho algoritmu, že on vám vlastne bude dávať opakovanie veci podobné tomu, pričom ste neswipli preč. Čiže aj týmto ako keby sa učíme cez to, ako funguje ten algoritmus, mu dávať najavo, že ja som vedomý užívateľ a ja si prajem viac tohto príjemného pre mňa a menej tohto nepríjemného pre mňa. A na konci dňa to reálne môže potom vyzerať tak, že vy keď si otvoríte svoje sociálne médium a tak, ja neviem, a strávite tam hodinu, trebárs, tak po tej hodine budete sa cítiť príjemne, lebo ja neviem, váš obsah bude tipy na dobré knihy, ja neviem, analýza básni, šteniatka, záhradkárske tipy, ja neviem, akože, ale že inšpiratívne, príjemné, pre psychiku ako keby uvoľňujúci obsah, naopak od toho, keď vás napríklad ten obsah šokuje, prekvapí a vy zostanete strnulo, dopozeráte to dokonca aj s tým, že je to pre vás nepríjemné. Že celé vaše telo a psyche zareagovalo, že toto nie, že nemám sa v tom dobre, ale vlastne v tom šoku a v tom prekvapení to zostanete pozerať a teraz sa môže počase stať, že presne to otvoríte sociálnu sieť a možno tam sú, ja neviem, nejakí agresívni, nahnevaní ľudia, nejaké dramatické autonehody naozaj s nepríjemnými obrazmi, lebo teda vieme, že určité sociálne siete tú cenzúru nemajú takú prísnu a viete tam reálne vidieť smrť ľudí bežne takto pri raňajkách a potom sa to takto môže vyvrbiť. Čiže keď mne klient povie, že mne sociálne siete nerobia dobre, tak ja sa napríklad pýtam takú kontrolnú otázku, že keby teraz zapneme
túto a túto sociálnu sieť, tak čo na nej asi uvidíte? Že čo budú tie videá, ktoré zbadáte? Čo budú tí ľudia, ktorých zbadáte? A väčšinou sú to presne také, že nejaké násilie, nejaké nepríjemné hodnotenie navzájom, akože, alebo nejaká kritika a nejaké také možno aj obrazy neúplne príjemné pre ľudské oko. Odporúčaš ty ako odborník? Ja som sa v súkromí stretla s tým, že mám teda známu, ktorej zomrel manžel. Prešli si takým dlhou teda chorobou, potom on samozrejme túto chorobu nezvládol, alebo samozrejme nezvládol ju žiaľ a ona bola veľmi, veľmi smutná a povedala mi, že práve sociálne médiá jej pomohli vďaka tomu, že vstúpila do skupiny vdovcov a vdov. Dokonca, neviem si teraz spomenúť na názov, ale rieši to nejaká nezisková organizácia, ktorá týchto ľudí spája. Tak toto bolo pre mňa osobne taký príklad toho, že tie sociálne médiá, ja často počúvam teda, že sú zlé a škodia a naozaj ten konzum a samé hoaxy sa tam šíria a tak ďalej. Ja môžem povedať, že teda môj sociálny feed je, musím povedať, že celkom slušný a ja neviem, kde sa tie hoaxy šíria, lebo v mojom feede nie sú. Tak to je to, čo ty hovoríš, že ak to teda vychovám, ten algoritmus, že mi ponúka relevantné informácie z overených zdrojov, tak potom sa mi zobrazujú, ale teda späť k tomu, že čo hovoríš na takéto skupiny? Máme ich nejako vyhľadávať alebo odporúčaš a možno ako potom rozlíšiť, že táto skupina má naozaj že dobrý úmysel alebo ako sa, teraz zabrdám trošku aj do témy hoaxy a nepravdy, ale toto bol taký môj príklad zo súkromia, že aj skupina napríklad, ako si teda poradiť s tou smrťou partnera a dnes táto dáma má už druhého manžela, ktorého práve našla v tejto skupine, ktorý mal veľmi podobný osud a spojilo ich v podstate tá spoluprežitá nejaká skúsenosť. Takže toto je za mňa, že ako sociálne médiá, nie Tinder, spojili ja skupina. Ja idem na svadby z Tinderu toto leto. Takže aj k tomu sa môžeme dostať, ale teda čo ty hovoríš na takéto skupiny a ako máme vedieť, že táto skupina môže byť aj pre mňa užitočná a že jej môžem veriť? Akože keď ideme úplne na začiatok, ako vznikli tieto médiá, tak to boli sociálne siete. Hej, že nebolo to social media, ale bol to social network, alebo teda ten web, tá sieť, ktorá mala spájať ľudí, pretože bolo náročné v modernej dobe a proste v urbanizme a tak ďalej, bolo náročné sa zoznamovať a nájsť tých správnych ľudí. A nemyslím iba na randenie, ale aj na to, že budeš chodiť po ulici a pýtať sa, ty rád turistiku, hej, že akože neurobíš toto, alebo presne, zomrel aj tebe niekto blízky, lebo potom sa ten človek v tom ako keby svojom súkromnom zážitku alebo tzv. Personal experience, že v nejakej skúsenosti špecifickej môže cítiť veľmi osamelo. A vlastne na to prvotný impuls vzniku sociálnych sietí bolo spájať ľudí cez celú zemegulu, ktorí majú túto spoločnú skúsenosť a tým pádom sa necítia izolovaní, iní, nenormálni, opustení a podobne. Takýchto sociálnych sietí stále je ako keby mnoho, že keď to niekoho zaujíma, stačí sa na to pozrieť, že ja neviem, rodičia, deti trpiacich veľmi nezvyčajnými ochoreniami alebo veľmi zriedkavými ochoreniami, rôznymi autoimunitnými a podobne, kde takýchto detí na planete Zem je 2000. Oni by sa v živote nestretli, že bez takejto výmoženosti by si mysleli, že ja som jediná na svete, ktorej sa toto stalo a vôbec mi nikto nevie poradiť, čo sa bude diať a tak ďalej. A stačí jedna taká matka across the world, cez celý svet, jedna, ktorá povie, nám sa deje to isté, pomohlo nám toto. Nám sa toto stalo, zabralo toto. A tá žena zrazu nie je jediná sama na svete. A toto presne platí pre kohokoľvek, kto zažíva špecifickú životnú skúsenosť. Niekto mi zomre, niečo prežijem, niečo sa mi stalo špecifické a rada by som sa obklopovala ľuďmi, ktorí mi budú rozumieť. A tak to vzniklo. Preto sme to my ľudia vymysleli. Samozrejme, že za všetkým je aj nejaký benefit tých peňazí, ale že ľudia vymýšľajú niečo, čo potrebujú. A vymysleli presne toto, aby sme sa vedeli spojiť s tými ľuďmi cez celú zem. A áno, samozrejme, že aj tam číhajú nejaké nástrahy, ale oni číhajú aj v bežnom kontakte, že nie len v tom online. Že myslím si, že tie svoje hranice a to, čo je pre mňa v pohode a čo už není v pohode aj v komunikácii, tak má platiť nie len online, ale dúfam, že to teda aplikujete aj v bežnom kontakte s ľuďmi. Kedy viem, že pre mňa už tie sociálne médiá sú priveľa? Alebo inak možno položím otázku, že koľko času denne
si myslíš, alebo týždenne, že je už nezdravé, ak som teda, alebo ako viem, že som príliš veľa. Ja viem, že sú všetky možné aplikácie, ktoré mi hovoria, že ten offline time, online time, že ti to meria a vieš si to nastaviť. Ale možno ti niekto povie, že naozaj ja ten mobil používam na telefonovanie, navigáciu a rôzne iné veci, komunikáciu, e-maily a že ja vôbec nie som veľmi veľa na tom teda mobile alebo až vôbec na tých sociálnych médiách, že kedy si viem tak odpovedať sama tak sebareflexne, že aj toto už preháňam. Sú na to rôzne aplikácie, som zistila. Keď sme sa snažili spolu s klientami, rodičmi priznať to, že ako zabezpečiť, aby to ich dospievajúce dieťa bolo ako keby v bezpečí alebo primerane v bezpečí ako užívateľ. A zistili sme, že sú rôzne aplikácie, kde viete presne zadať, že koľko dlho môže mať niekto otvorenú. Hej, že je to tak. A ja som sa bála, že sa ma opýtaš túto otázku. A prečo som sa bála? Lebo som veľa na mobile, na sociálnych sieťach. Lebo není exaktné číslo, že kedy je to pre mozog akože nedobré, alebo kedy začne z toho mozog mať nejaké následky. Určite si zvážme nasledujúce. Mozog dospievajúcich mladých ľudí a detí sa stále vyvíja. Hej, že ako keby ten neurovývin stále trvá a preto je dôležité, aby nebol mozog permanentne stimulovaný iba týmto druhom stimulácie, lebo je veľmi špecifická a taká jednotvárna. A to, čo sa ukazuje, čo reálne je podložené, že veľmi vysoká konzumácia sociálnych médií v období dospievania a mladej dospelosti je zhoršená pozornosť toho typu, že ak sa vyžaduje dlhšie vnímanie nejakého jedného menej intenzívneho podnetu, tak je to pre ten mozog náročné. Akože, keď by som to menej vedecky povedala, tínedžeri majú veľký problém pozrieť si 2-hodinový film. Pozrú si 5-minútové, 15-minútové video max. Alebo staršie filmy. Tým som sa stretla ja. Že ak pustíš mladšej generácii staršie filmy. Áno, že majú veľký problém. Akože není to pre nich tak stimulujúce. A keď sa vrátim, a samozrejme zase nie pre všetkých, že to tiež záleží aj proste od centrálnej nervovej sústavy, proste každého z nás už vieme, že existuje také, že neurodivergentné spektrum, tak tiež sa to nedá každý do toho obliecť a preto nikto nepovie jasné číslo. Proste nikto to nepovie. Ale ak nás počúvate rodičia, ktorí máte deti alebo chceli by ste ako keby počuť pre seba, že čo je už moc, tak ja vám poviem, akú ja mám mierku, možno vám to bude užitočné. A koliduje mi konzumácia sociálnych médií s inými zdrojmi, ktoré mám v živote. To znamená, ja neviem, darí sa mi v práci, baví ma, ja neviem sa vzdelávať, som stále zvedavá, dosahujem ciele, ktoré som si sama nastavila, mám pekné vzťahy s ľuďmi, cítim sa v prítomnosti svojich priateľov príjemne, teším sa na nich, teším sa na svoje koničky, ktoré nemusia byť vždy proste elektronické, teším sa na svoje koničky, mám rada pohyb a aktivitu svojho tela, je mi to príjemné. Takže ak nič z mojich ostatných vecí z Maslowovej pyramídy nestráda, tak je to v poriadku. Ale ak niektorá z tých Maslowových levelov bude strádať, to znamená, neviem mať ináč kontakt s ľuďmi iba online, tak by som bola, že znepokojená som tým. Alebo nebaví ma nič iné, alebo neviem si užiť akúkoľvek inú aktivitu, iba byť na sociálnych sieťach, alebo zabraňuje mi to sústrediť sa v práci, alebo robím v práci veľa chýb, alebo neviem sa, proste vyhadzujú ma z práce trebárs, alebo zo školy, alebo mám zlé výsledky, tak by som si povedal, že to už sú vážne následky toho, že tam to veľmi koliduje. Ale pokiaľ dokážete užívať čokoľvek a nebude vám to nejak kolidovať s ostatnými zdrojmi kvalitného života a bytia, you are okay. Je to v poriadku. A aby som nebola taká strašne vážna, tak poviem taký vtip. A iPhone meria akože koľko tam strávime času a meria tam presne, že všetko toto. A
on ma tak pochválil, jeden týždeň ma tak pochválil, že wow, že akože tvoj čas strávený pred obrazovkou sa znížil o 45%, že perfektné, že dobrá práca. A ja som sa tak smiala, že keby si ty vedel, za čo ma chváliš, lebo keď som mala tú veľmi vysokú akože čas pred obrazovkou, tak som si robila rešerš na diplomovku, na výskum. A keď som práve, že si ma chválil, že som tam není, tak som hrala počítačovú hru 8 hodín denne. takže tiež treba zvážiť, že ako ten čas inde, lebo aj okrem sociálnych médií môžu byť veci, ktorým vieme prepadnúť a môžu nejakým spôsobom kolidovať s tými ostatnými zdrojmi kvalitného života, ktoré chceme mať a chceme si ich podržať. Viem, že mobily a sociálne siete sú trošku rozličné témy, lebo ja teraz mám pred očami také tie malé deti, ktoré pri jedle pozerajú rozprávky, áno, a tým malinkým prštekom dokážu veci, ktoré my potom zistíme po 2 týždňoch, že to sa dalo a to dieťa intuitívne už tým palčekom to ovláda. Takže ako by si možno poradila takýmto mladým rodičom, a čo sa týka pozornosti detí, že treba dieťa sa nenaje bez toho, aby malo pustené nejaké Labkovú patrolu alebo akúkoľvek inú rozprávku, nerobíme reklamu, že čo s týmto, lebo toto nie sú priamo sociálne médiá, ale je to niečo, čo máš ako keby už zžité, že toto je súčasťou toho jedla, alebo toho celkového, aby som sa ja najedla ako dieťa, alebo moje dieťa jedlo, tak musí mať mobil, musí mať lyžičku, podbradník a neviem čo všetko, že máme nejaký trik ako psychológovia, že ako takéto detičky prinútiť alebo nedovoliť, lebo ja mnohokrát, keď chodím niekam na verejnosť a sú tam práve takéto rodinky, tak vidím, ako tí rodičia bojujú a naopak potom normálne, že uvoľnia všetko, čo môžu, len aby to dieťa bolo akože spokojné a nerobilo tam nejaké scény a ja normálne cítim s tými rodičmi, lebo sama neviem, čo by som urobila, keby mi takto dieťa si vynúcovalo ten mobil a potom je už spokojné. Mm-hmm. Ja zase nebudem... Vieš, ja nemám tak rada také vyhrotené názory, že ja úplne rozumiem tým rodičom, že oni len robia to, čo ako keby v tej situácii vyhodnotia ako to najlepšie. Lebo zoberme si ako keby tú dilemu toho, s čím tam zápasí ten rodič, ako si to ja predstavujem, že nechcem, aby moje dieťa proste rušilo tú okolie, aby možno znepríjemňovalo svojimi prejavmi nejako okolie. Zároveň je pre mňa dôležité, aby malo pekný režim toho jedenia, aby nebolo prestimulované nejakými externými vecami. Zároveň si všímam, že ja sa neviem nájsť, lebo teraz ten externý stimul a zábava musím byť ja pre to dieťa. Ja sa tým pádom nenajem. Čiže tu sa nám ako keby do takého trojstranného konfliktu dostáva potreby okolia a ľudí tam, ja neviem, prítomných v reštaurácii, alebo to je jedno, ja a potreby môjho dieťaťa. A ja sa chcem nájsť, dieťa chce byť stimulované a okolie chce mať kľud. Hej, že a akože keď si povieme, že keby sme naplnili len jednu z tých potrieb, ja neviem, že dieťa nechcem, aby bolo stimulované tabletom, bude to možno znamenať, že ja sa nenajem alebo budem jesť studené jedlo a že možno spoločnosť bude v diskomforte. A teraz dobre, tak prispôsobíme sa len spoločnosti a ja budem zabávať to dieťa. Ale ja sa nenajem zase. Hej, že a teraz, kde je ten ideálny prienik toho, o čo sa vlastne tí rodičia snažia a zaslúžia si metal, keď ja to pozorujem niekedy a ich obdivujem a snažím sa povzbudivo na nich pozrieť, že je to v poriadku a viem si predstaviť, že koľko už len to dieťa je, že 10-15 minút, tak si tam pozrie nejaké vláčiky alebo niečo, pretože viete, svet dospelý je brutálne nudný pre tie deti. A verte mi, vy nebudete schopní 12 hodín denne robiť také opíčky, aby nebolo to dieťa v tej nude. Dieťa môže byť aj v nude, samozrejme to je v poriadku, aj my psychológovia hovoríme, že aj pre ten mozog je dobré sa nudiť, lebo zase iné procesy tam prebiehajú, ale chápem, že keď je to tých 15-20 minút nejakého jedla a je tu veľa potrieb, ktoré sú v konflikte, tak pomôcť si proste nejakým jednoduchým videom, ako aj naposledy u môjho synovca malého, tak všetci sme sa najedli a on si pozrel vláčiky 15 minút. Hej, lebo naozaj nikto nevedel vytvoriť taký program, ktorý by bol zaujímavejší ako tie hovoriace vláčiky. To ťa teraz budú všetci rodičia chváliť. Úplne sa teraz ja normálne cítim, ak sa tí ľudia usmievajú na diaľku, lebo väčšinou je to presne, že ty zlá matka, lebo ty mu dávaš toľko ten mobil. Ale oni im nedávajú ten mobil toľko, že viete, že my sme sa minule rozprávali s jedným mojim starším kolegom, psychológom a že to není ešte tak dávno, keď deti dávali do takých ohrádok
z ktorých nemohli výjsť. Keď napríklad, že stará generácia roľníckych rodín, nehovorím teraz o mestských, ale roľníckych, tak tie matky neboli 3 roky doma s tými deťmi a nehrali im tam bábkové divadlo. Ona proste si zaviazala dieťa do šatky, išla s ním na pole, vykopala jamu, do tej jamy to dieťa dalo, aby sa nemohlo ono odplaziť a robila. Hej, že prečo sme my takí krúti na tých súčasných rodičov? A hlavne, že veď ten svet plný technológií a týchto vecí sme vytvorili. Tak ako čakáme, že budú v tom tie deti fungovať? Ako čakáme, že budú v tom tí dospelí fungovať? Že skúsme byť k sebe trochu láskavejší a porozumieť tým potrebám jednotlivých strán v tom a možno konečne začneme aj spolupracovať a proste použijeme tie technológie na tú pomoc, ktorú majú slúžiť. A samozrejme ja tu nehovorím o tom, že nezaujímam o moje dieťa a tu máš tablet. Hej, že to je trestný čin, to sa volá zanedbávanie zverenej osoby. O tom nehovoríme, ale viete, ten rodič aj keby nemal tablet, tak si ho nevšíma. Že tam to není vina toho tabletu. To si veľmi pekne povedala. So sociálnymi sieťami sú mnohokrát spojené, aj hoaxov sme sa trošku dotkli, ale mnohí ľudia práve riešia to, že prečo ja by som mal svoj život zdieľať na sociálnych sieťach. Je moje súkromie nejako niekde nahrávané, ohrozené, nechcem to ukazovať a sú takí skeptickí voči tomuto a potom je naopak tá druhá skupina, ktorá naozaj, mnohí sa smejú, že ešte aj to, čo som obedoval, tak nájdeš teda niekde na mojom nejakom sociálnom kanáli, čiže to Instagram alebo Facebook, že ako možno nejako toto uchopiť v živote, že tých ortodoxných, ktorí tam nechcú ako keby že dávať nič, ja ich všetkých rešpektujem. Ja som sama, ktorá teda používam sociálne médiá, si myslím, že ja ich používam u mne a ja si naozaj, že vyberám a dávam si pozor, že koho mám medzi známymi. A naozaj si tam púšťam iba ľudí, s ktorými mám nejaký vzťah. Že ja keď vidím, že niekto má, ja neviem, 1500 ľudí na Facebooku, ja si dovolím tvrdiť, že toľko ľudí asi som ani za celý život možno nestretla. Hej, že viem, kto sú a vedela by som, že ty sa voláš tak alebo tak. Tak možno, ak sa môžeme baviť o tejto téme, že ako naložiť s takýmto niečím, že máš niekoho, kto ti povie, že ja vôbec nie som na sociálnych médiách úplne až rozčúlený, keď sa niekde vidí. Naopak versus niekto, my tu máme za sebou, teda tí, čo nás počúvate, máme za sebou takú krásnu vizualizáciu 3 žien, ktoré si robia selfík. A to sú presne taká tá druhá skupina, ktorá a sa tešia z toho. A tešia sa z toho, robí im to radosť, tak teda z pohľadu toho psychického zdravia, že možno jednak nechcem nikomu škodiť, keď ja neviem, závesím našu spoločnú fotku niekam a teda ten človek si to nepraje. Versus niekto, kto proste ti takto strčí mobil pred teba a povie ti, že poďme sa odfotiť. A vôbec to nemyslí zle, že mnohokrát aj tieto svety sa medzi sebou až dosť bijú a ja sa stretávam aj s tým, že je tam zbytočné napätie. Tak čo možno poradiť ľuďom na jednej alebo na druhej strane z pohľadu psychológa? Akože ja budem citovať jednu proste, že filozofické stanovisko. Ja som OK, ty si OK. Keď budete takto žiť, dobre vám bude a dobre vám s ľuďmi bude. To, že niekto vidí toto kreslo ako biele a niekto ho vidí ako modré, je úplne irelevantné na to, či my vieme mať vzťah. A to je úplne v poriadku, že teba baví každý zážitok zdieľať s tvojimi followermi na sociálnej siete. Mňa to nebaví. A preto ťa poprosím o schválenie, či tam niečo môžeš dať, čo mňa sa týka. A môžeme spolu normálne fungovať. A ja si myslím, že je úplne irelevantné, ako to kto má. Dôležité na tom je sa pýtať, čo mne bráni to rešpektovať, že to má niekto inak. Hej, že ja som napríklad presne taký ten sociálny níman, že tam nedám nič. Ja tam mám asi fotku, keď som mala 16 rokov. Hej, že, ale ja úplne chápem a rešpektujem, keď niekoho veľmi teší svoje zážitky zdieľať s okolím a znásobovať si tým tú svoju radosť. Mne ju znásobuje niečo iné, tebe ju znásobuje niečo iné. A že moja otázka by nebola, že ako presvedčiť toho druhého, alebo že akože čo s tým robiť, alebo moja otázka by bola, že čo ti bráni rešpektovať, že niekto to má inak ako ty? V hocičom, v jednej aj druhej strane. Ja sa mnohokrát stretávam s tým, že ľudia, ktorí sú takí, že povedzme, že pro sociálne médiá, tak naozaj nerozumejú tomu, prečo to niekto nechce a ten, kto to nechce, tak ti povie, že on nemá v zásade proti tomu nič,
len on tam buď nemá obsahovo čo pridať, že on si aj rád pozrie to, čo tí iní pridajú, ale že on tam jednoducho nejako nevidí žiadny zmysel a nejakú pridanú hodnotu. A teraz premostím k tomu, že keď bola pandémia, tak mne napríklad tie sociálne médiá veľmi pomáhali v osamelosti, že my sme sa naozaj vďaka sociálnym médiám spojili s mnohými mojimi známymi, kde sme si povedali, ako sa máme, čo robíme a tak ďalej, preto sme sa fyzicky nevedeli stretať, tak ja som si vtedy povedala, že hej, tie sociálne médiá predsa len nemôžu byť až taký démon, ako ich mnohí vykresľujú. A teraz, keď sa rozprávam s ľuďmi, ktorí mi takto presne oponujú, že moje deti tam nedávaj a nerob to a nedávaj to, tak sa ich potom pýtam, že prečo ty si vlastne na tom sociálnom médiu? Že ak si proti tomu, tak vôbec prečo si to založil? Hej, a teraz je to také zaujímavé sledovať reakciu tých ľudí, lebo vlastne nikto z nich mi nevedel tak odpovedať, že ja mám niečo, čo vlastne vôbec nepoužívam, ale chcem vidieť do tvojho života, ale do toho môjho ťa ja pustiť nechcem. Mm-hmm. Tak mi to tiež prišlo také možno... tiež v poriadku, každý sa môže rozhodnúť. Ale že? mne to prišlo trošku nefér, že potom prečo ja by som ťa mala mať ako kamošku, keď ty tam nemáš nič, ale keď ťa vyhodím so svojich kamarátov, tak ty sa urazíš, lebo na ulici ja to na tebe budem vidieť, lebo ty zistíš, že nie som. Tak potom je ten rozhovor o niečom inom. Mojich 5 kamarátov, ktorých mám, by to teda zistili. Hej, že potom ten rozhovor mi mal byť presne o niečom inom. Hej, že keď by si ty cítila, že máš potrebu vidieť nejaké jej príspevky a vadí ti, že ona vidí tvoje príspevky, je jedna vec. Ale ja mám skôr taký pocit, že skôr si chcela poukázať na tú diskrepanciu v tom, čo hovorí, takým ako keby trochu potrestaním. Hej? Že diskrepancia v tom, že hovoríš ako si veľmi proti tomu, ale užívaš si benefity toho, že to síti tvoju zvedavosť. Áno. Napríklad ja toto mám plne uvedomené tak, ak to teda niekoho zaujíma z môjho osobného života, že mne sa to nechce. Že mňa to nebaví. Ale zaujímam sa o inšpiratívnych ľudí, ktorých to baví a tak sa poteším z toho, čo sa im podarilo. Ale že napríklad mne sa to nechce, lebo je to veľká zodpovednosť to spravovať. A nechce sa mi. Rozumiem. Lebo ja to beriem zodpovedne, hej, akože čo sa tam ocitne, neocitne a tak ďalej. A zároveň... môj manžel pracuje ako security, akože IT security, tak on nemá nič nikde. Ja rozumiem. Neexistuje. Áno, ja mám takto v rodine príslušníkov armády, tak by sme si vedeli rozprávať o tom, že ako spokojní sú tí ľudia, keď ich niekam zavesíš. A preto to hovorím, že napríklad ja to beriem tak, ako veľmi zodpovedne kvôli profesii, ktorú robím. Že ja môžem mať môj názor a moje veci môžu mať nejaký vplyv a ja by som nerada to nejako zle proste tak. A zároveň si uvedomím, že aj kontext môjho manžela ho tam priviedol a kontext mojej 14-ročnej netere je zase úplne iný kontext. A že preto je to podľa mňa dôležité, že lepšie porozumieť tomu človeku v tom jeho životnom kontexte a že myslím si, že nás toto určite v tom formuje, v tom rozhodovaní a že opäť, že viac porozumieť tej motivácii za tým, ako si to sám interpretovať, že on je iba zvedavý a neukáže. Ak by si mala niekomu poradiť, či teda si založiť nejaký sociálny kanál na akomkoľvek už teda médiu, áno alebo nie? Tak to ja nikdy neodpovedám. Ja by som urobila taký screening, že aké potreby si tam ideš doplniť. A myslíš, že uvažujú takto ľudia, keď si založia niečo? Lebo napríklad ja teraz cítim tlak, že ľudia sa ťa pýtajú, a máš už TikTok? A mnoho mojich známych odpovie, že ja už som na TikTok starý. Ale napriek tomu, tým, že tá debata okolo toho TikToku sa tak okolo mňa nejako krúti, tak sama som si povedala, že možno by bolo na čase otvoriť si tam svoj vlastný kanál, ale presne si kladiem tú otázku, čo ty, že dobre, a založím si kanál a teraz budem ja to stíhať, budem ja vedieť prispieť niečím, alebo budem len naozaj to bude ďalšia aplikácia v mojom telefóne, ktorú otvorím raz za 7 mesiacov a niečo. Hej, že ja tiež sa na to pozerám veľmi zodpovedne, ak niečo nepoužívam, tak to proste nemám. Len cítim tu, až nemôžem povedať, že tlak, ale takú tú debatu okolo toho TikToku, že prečo to nemáš a zároveň mám pocit, že ak ho nemám, tak niečo mi uniká. Mm-hmm. Veľakrát, keď sa rozhodujeme, tak by sme sa mali rozhodovať na základe toho, že prečo si tam idem. Hej, že čo si tam idem zobrať. Ale samozrejme, ja vám rozumiem, že niekedy je tá odpoveď neviem, alebo možno naplniť zvedavosť, alebo konformita so skupinou, lebo aj ostatní to majú. Aj to sú potreby, hej? Že to je v poriadku. A ja na to hovorím, že tak pred tisíckami rokov vymysleli takú vec, že experiment. Hej? Že my môžeme svoje rozhodnutie vziať späť.
To je aké slobodné. Ja môžem urobiť experiment, môžem urobiť sociálny experiment sama na sebe a nainštalovať si na týždeň túto sociálnu sieť a potom si zreflektovať, aký to bol pre mňa týždeň. Čo mi to dalo, čo mi to zobralo, či to za to stojí, ako to hodnotím, ako sa potom cítim, či som inšpirovaná alebo demotivovaná, aký mám sebaobraz, aké mám toto. Bolo výhodné, nebolo. Experiment ukončený. S takýmto alebo s takýmto výsledkom. Ty na to ideš tak krásne ako psychológ. Ja si myslím, že polovica ľudí, ktorí nás pozerajú a počúvajú si povedia, že toto, akože normálne ja si založím TikTok a bodka a teraz tu Lenka Uherová, že aký to má pre mňa zmysel a idem a čo mi to dalo a čo mi to vzalo. Ale ja verím, že aj tieto teda naše debaty budú pre vás podnetné. Ak teda budete chcieť vyskúšať hociakú sociálnu sieť, tak poďte do toho, lebo vidíte aj Lenka sama vám povie, že experiment tu bol dávno vymyslený a je to krásne. Tak možno ja sa odhodlám na ten TikTok, uvidíme. Dám vám vedieť každopádne. Ja som bola veľký hejter ešte pred 12 rokmi Instagramu, ale všetci mi odtiaľ posielali vtipné veci a ja som si ich nemohla otvoriť. Také vydieranie, hej, tak trošku. Potom som sa tam akože teda s veľkou nechuťou a takým samosabotujúcim prístupom som sa tam teda akože prihlásila. A musím povedať, že som bola taký starý frflož a nedala som tomu šancu, pretože ten experiment naozaj ukázal, že ja som tam spoznala úžasných stand-up komikov, výborné kanály na filozofické, rôzne výborné zdroje na psychológiu a podcasty, že vynikajúce. A fakt dobré veci. Ja musím povedať, že dobre, že som urobila ten experiment, lebo vie to byť zdrojom veľkej inšpirácie, pokiaľ vieme, ako to správne používať. To je veľká pravda, že naozaj si musíme uvedomiť, že tieto sociálne médiá prepájajú celý svet. Ale naopak vedia, ak teda nevyberieš si správny kanál alebo obsah. Ale ty si to veľmi pekne povedala v úvode, že naozaj ty musíš spravovať tú sociálnu sieť. A podľa mňa veľa ľudí si to neuvedomuje. Ja sama vidím, že mi to ponúka nejaký obsah, kedy náhodne, presne tak ako ty niečo pripravujem. Niečo vyskúša ten algoritmus, že toto, aha. A mohlo by sa ti to páčiť a presne mi to ponúka niečo, čo, ja neviem, googlíš niečo alebo pripravuješ sa na nejakú debatu a hľadáš si témy a samozrejme ono si to potom myslí, že toto teraz ty žiješ. Sa ti páči a začne ti to núkať a ja mu tak vždy hovorím, že prepáč, ale toto je pre mňa nerelevantné, ale pracujem s tým, hej, že to je naozaj aj my ako užívateľia nielen teda dávať a pozerať, ale možno to aj učiť a pracovať s tým, lebo tie algoritmy sú veľmi šikovné. No, viete, teraz by si sa mohla opýtať, že dospelý vedomý, ako tak vedomý človek, áno, ale že čo to dieťa, ktoré proste ešte nevie, ako ten dospelý svet funguje a nemôžeme od neho chcieť takúto sebareflexiu a takéto sebauvedomenie, tak vtedy vlastne tam majú vstupovať tie inštitúcie a za toto ja veľmi ako keby som ambasádor, že aby aj systémovo toto bolo nejak ošetrené. To je veľká téma aj teda na pôde Európskej únie, že čo sa teda ponúka, ako sa to, a myslím si, že toto ešte bude mať nejaký ten mesiac, dva, kým teda na toto nejako prídeme. Tak ako vznikla charta detských práv a proste, že dieťa, nemôžu si s ním len rodičia robiť to, ako uznajú za vhodné, že nemôžeme sa na toto spoliehať, tak takisto sa nemôžeme spoliehať na to, že tak necháme tie sociálne siete, jak to teda bude, tak to bude, že ohľadom detí, ktoré nemôžu dať consent, ktoré nemôžu v nejakých veciach rozhodovať, pretože kognitívne tomu nerozumejú, tak potrebujeme mať aj nejaké ako keby systémové opatrenia a akože dúfam, že sa to k tomu blíži. Ja som videla, že už je to v tom druhom čítaní, tak akože som zvedavá, čo sa s tým bude diať, lebo napríklad sú tam aj také časti ako ten hejt, šírenie nepravdivých informácií, očierňovanie, negatívne komentáre a tak ďalej, devalvujúce, že je to tam, ktoré by malo byť potom ako keby veľmi jednoducho stiahnuteľné a nemalo by sa to vlastne vôbec vyskytovať na tých sociálnych sieťach. A pokiaľ to ešte nie je, tak vás veľmi pozývam, učitelia, rodičia, tety, stríkovia, hocikdo v okolí tých užívateľov detí, rozprávajte sa s nimi o tom, aké to je pre teba, keď vidíš takýto obsah. Ako sa máš potom, keď si pozrel toto video? Hej? A že napríklad, keď sú... ja by som teda povedala, že deti mladšie ako 12 rokov by nemali mať vlastný účet niekde, že samozrejme, že elektroniku používajú, ja rozumiem, ale že mať niekde účet znamená mať niekde identitu. A pod tých 12 rokov mi to prípada také akože viac
nebezpečné ako prínosné, lebo tam už hovoríme aj o takých zločinoch ako krádež identity, kyberšikana a tak. A veľa je toho, asi 14 je takýchto zločinov a že to dieťa naozaj nemôžeme čakať, že ono tomu bude pre Boha rozumieť, hej, že a keď je to teda aj v tom veku, tak túto naozaj, aj keď by ste mohli povedať, že to je zásah do súkromia, tak ja si stojím za tým, že pozrieť sa na ten algoritmus toho dieťaťa aj spolu s ním, že pozrieť sa na to, že či je to v poriadku. Lebo takisto nenecháte dieťa samé v dome, alebo nenecháte ho rozhodnúť si akože koľko, ja neviem, že o veciach, ktoré nevie rozhodovať, alebo ktoré by sa mohol rozhodnúť voči sebe bezpečne. A to je aj sociálna sieť. Hej, že my potrebujeme pomáhať tým deťom sa učiť dobre rozhodovať a toto je pre nich značne nebezpečné a ťažké rozhodnutie, čiže v tom nie je takým tým intruzívnym, daj to sem, čo to tam pozeráš, pre Boha nie, ale že pozrime sa, ako to tam vyzerá na tom newsfeede a by som sa pýtala, že z tohto tie ako, alebo že na tomto ťa čo zaujíma, ale so záujmom a láskavosťou a nie s vyšetrovaním. Ale aby ste reálne videli, že ako sa má ten algoritmus a že čo reflektuje a učiť to dieťa vlastne tej vedomej konzumácii tam. Keď hovoríš o tom, že nedala by si deťom založiť si teda účty, ja sama mám teda synovcov, ktorí sú v takom veku do 12 rokov, a prišli zo školy s tým, že všetci spolužiaci už majú Facebook, všetci spolužiaci sú na Instagrame a títo mladí ľudia majú 8 a 9 rokov. A čo by si teda poradila rodičom, že ako máš argumentovať a povedať mu, že nebudeš mať svoj účet a on ti povie, ale celá trieda ho má. Takto by som ja nekomunikovala. A ja rozumiem tomu, že byť vyčlenený zo skupiny alebo byť iný ako všetci v skupine je horšie a ohrozujúcejšie pre tú psychiku, jak veľakrát to, čo na tej sociálnej sieti je. A tu sa nám ako keby stáva jedna vec, lebo podľa mojej informácie, opravte ma, ak niekto máte inú informáciu, že ešte aj keď si idete zakladať akýkoľvek účet na akejkoľvek sociálnej sieti, tak je medzinárodný konsenzus, že musí mať 12 rokov. Takže tam oni zakliknú, že majú a nemajú. Nemajú, no. Hej, čiže tu je jedna vec, že medzinárodne všeobecne uznaný konsenzus na celom svete je, že 12 rokov. A oni to z niečoho ale dali, že 12. Práve kvôli vývinu toho dieťaťa a akože normálne psychosociálnym vývinovým míľnikom je to preto dané na 12. Preto máme v krúžku v telke tú 12 alebo 8 alebo niečo podľa vývinových míľnikoch toho dieťaťa, že to není len tak z brucha. Ale áno, dá sa zakliknúť, mám 18, mám 12, mám koľkokoľvek, hej, že to není nejako zabezpečené. Ale povedala by som teda, keby to je moje dieťa, tak by som oslovila to, že rozumiem, že nechce byť iné. Že rozumiem, že nechce byť proste vyčlenené, trapné, neviem aké a tak ďalej. Ale zároveň by som povedala, že ale za nejakých pravidiel. Hej, lebo sú tam nástrahy, ktoré ja ako rodič som tiež zodpovedná proste nedovoliť, aby sa ti stali a akože ochrániť ťa. Keď to nedokázala tá sociálna sieť tým, že len zakliknem a klamem a je to hotovo, tak by som napríklad urobila takú nejakú obojstrannú dohodu s tým dieťaťom, alebo taký akože kontrakt medzi nami, že v poriadku, ale za podmienok, že si raz za čas pozrieme spolu, aký máš tam algoritmus a že sa budeme rozprávať o tom, že aké to je a čo sa tam vlastne deje a keď tam zbadaš niečo, z čoho budeš mať akýkoľvek čudný pocit v brúšku alebo proste nebudeš z toho spať, tak mi prídeš povedať. Uh-huh. Ale opäť nie proste, hej, lebo ja nechcem, aby to dieťa potom celý svoj mentálny svet predo mnou skrylo. Hej, že môjim cieľom je práve, aby som bola ten prístav, kde príde, keď niečo tam hrozné uvidí. Hej, a nie, že bude sám s tým v tej hlave šrotiť. Lebo mnohí rodičia sa práve toho boja a práve ti povedia, že radšej to dieťaťu dovolí, jednak áno, aby nebolo vyčlenené. Druhák, ak mu to nedovolí, tak má proste názor, že nie, lebo jednoducho nepotrebuje to k životu a to dieťa presne potom je buď izolované, alebo možno niekedy aj šikanované, pretože býva práve centrom posmechu od spolužiakov, že je niečo, nie je v poriadku teda s daným jedincom. Takže toto sú také, by som povedala aj pre rodičov, možno ťažké chvíle. A určite to majú ťažšie rodičia v mestách. Že viem si predstaviť, že
takéto rozhodnutie urobiť v bratislavskej škole je jedna vec a urobiť to, ja neviem, tak my sa budeme za chvíľu sťahovať na dedinu a keď sme sa tam prechádzali cez víkend, tak jedno dieťa bolo na otcovi sedelo a jazdilo na traktore. Ďalšie dieťa malo z paličiek vyrobenú zbraň, akože tu. A tretie sme videli cvalať na koni. Ja si hovorím, išli sme v čase, či čo? A viem si predstaviť, že tam dieťaťu povedať, že počkaj s tým do 12, tak nebude nejaký čudák v tej triede, lebo viem si predstaviť, že tam na tom traktori jazdia aj tie spolužiaci. Ale povedať to fakt, že v takej tej high-tech proste nejakej škole alebo čo, a tak to vyčlenenie je ohrozujúcejšie na tú psychiku v období, kedy je peer skupina strašne dôležitý ukazovateľ mojej identity, než toto. Ale ja zároveň rozumiem tým rodičom. Oni fakt majú strach a ten strach je legitímny, lebo mne sa stalo, akože, že mne klienti volali zhrození, vydesení, že ich dieťa sa dostalo na čierny web. A videlo tam odťatie hlavy, videlo tam všeličo hrozné a má teraz nočné mory a sa tráse a áno, ja vám rozumiem, je to strašné. To dospelého človeka rozloží na pár týždňov a nie dieťa, ktoré nevie takéto informácie absolútne integrovať. Takže preto by som zvolila takú tú cestu. Edukovať, zblížiť sa s tým dieťaťom, rozumieť jeho svetu, zblížte sa s tými zetkami, s generáciou Z, rozumiete im, čo žijú, v čom žijú, čo ich baví, čo je cool, čo je trápne, aby ste vedeli byť trochu vo svete tých detí, priblížiť sa im a tým pádom nebude tam obrovský generačný prepad medzi vami a tými deťmi a budete vedieť mať ako keby o tom rozhovoria a tým pádom ich aj vedieť láskavo sprevádzať tým proste svetom aj toho cyberworld, toho kybernetického sveta. To znamená, že ty ako psychológ radíš v prvom rade komunikovať otvorene a nezakazovať, skôr chápať motiváciu a to, čo ti to má priniesť. Že ak idem ochrániť dieťa, ale zničím si s ním vzťah, není to dobrý deal. Vždy myslíte na dve veci. Ochraňujem integritu dieťaťa a zachovávam vzťah. Obidve musia byť splnené. A keď sa nedá obidve na 100%, tak obidve na 80%, ale nie, že jedno 100 a druhé 0. Hej, lebo tá pretrhnutá väzba je väčší problém, lebo im sa stanú v živote prúsery. Všeličo vyskúšajú, všelikde sa ocitnú, všeličo sa podeje a ja chcem, aby vaše deti mali za kým prísť, keď sa to stane. Si veľmi pekne povedala. Idem teraz od sveta detí do sveta dospelých a ty si teda v úvode povedala, že ideš na dve svadby, ktoré obe vznikli prostredníctvom sociálnej alebo vďaka sociálnej sieti Tinder. A Tinder teda nie je jediná sociálna... Nie Tinder konkrétne, ale dobre, zoznamovacia sieť. Máme tu niekoľko teda platformiem, cez ktoré sa dá zoznámiť. Ako sa na to ty pozráš ako psychologička? Odporúčaš toto, dajme tomu ľuďom, ktorí hľadajú vzťah? A teraz nebudem hovoriť single ľudia, lebo to môžu byť aj ľudia, ktorí už sú v rozpadajúcom vzťahu alebo vzťahu už, ja neviem, po rozvode. Nebavme sa len o singles. Jednoducho človek, ktorý chce mať vedome, chce mať nejaký vzťah. Tak čo sociálne médiá a takýto, áno, zoznámky, tak. Ja rozumiem ľuďom, ktorí túžia po romantickom zoznámení sa. Spontánnom narazení na ulici, v papiere mi rozveja, niekto mi ich pozbiera, to je ten muž. To bežne deje toto inak. A zacítim vôňu fialiek a to je tá žena. Hej, ja rozumiem vám, ja chápem, že potom túžite aj to krásne, rozpráva to vnúča tam pri krbe, je úžasné a rozumiem tomu. A však do toho, ale keď sa nebude dariť, tak že majme aj iné zdroje, hej, že prestríme tie možnosti. To neznamená, že tým zahadzujem tú prvú. Hej, ďalej si teda všímam vôňu fialiek a ja neviem, spadne mi tie moje dosky, ale že nelimitujme sa len na to, lebo svet sa mení. A on sa mení v neprospech takéhoto zoznamovania sa. A v zmysle toho, že čím je väčšia komunita ľudí, čím je väčšie mesto, tým je ako keby nepríjemnejšie alebo neprirodzenejšie len tak niekoho zastaviť na ulici a zoznamovať sa.
že predstavme si to na chvíľu, že predstavte si, že len tak idete cez ulicu, alebo len tak idete si proste vo svojom a zrazu vás niekto potlape po rameno alebo sa vám postaví pred tvár, očný kontakt a chce sa s vami zoznámiť. Hej, že ono to naozaj takto, je to, až by sme povedali, že by mohol niekto až políciu zavolať, hej, že ten svet sa proste mení a je to tým, v akých veľkých komunitách žijeme. Keď sme žili v malých komunitách, všetci sme sa poznali. Hej, čím sú väčšie komunity, tým nepoznáme sa a môže to byť fakt nepríjemné, až ohrozujúce, že niekto takto akože príde. Ďalšia vec, idete sa teda zoznámiť, niekoho si vytipujete a jak viete, že hľadá? Jak viete, že hľadá vaše pohlavie? Jak viete, že práve neprežíva nejakú strašnú životnú situáciu? Jak viete, že práve partnerka mu nezomiera na, ja neviem, smrteľnú chorobu alebo ja neviem čo? Či to nie je napríklad asexuálny jedinec a tak ďalej. Jak to vy viete? A budete takto chodiť a strieľať? Až do momentu, kedy si poviete, svet je hrozné miesto a nikto tu pre mňa není? Hej, že preto vymysleli zoznamku opäť, to vlastne žena inak vymyslela. Hej, lebo ženy boli vždy šikovnejšie, ale nič teda proti mužom, ktorí nás pozerajú. Ona to presne kvôli tomu to vymyslela, že ona chcela vedieť. My tu máme s nami Števka technika, ktorý sa teraz takto pousmial, ako všetci páni. My vás ľúbime, ale my ženy vieme. Ženy ženám. Lenka, prepáč, pokračuj. Žena vymyslela zoznamku. Žena vymyslela zoznamku s tým, že ona chcela, aby ľudia, ktorí hľadajú, boli na jednom mieste. Hej, že aby sa to nestrieľalo len tak pomimo, alebo nevedelo sa, že čo my všetci záhradkári teraz tu. Presne, tak my tu, čo chceme sa zoznámiť tak na toto miesto a tu je jasné, že tu všetci, čo sme, tak chceme mať vzťah. Hej. Samozrejme, že už sa to teraz tak trošku akože przní, v zmysle, že sú tam aj takí, ktorí majú vzťah, ale chcú ešte taký a inaký a vtedy tam dochádza k tým zraneniam a k tomu, keď povedia ľudia, že už nikdy viac, že veľmi som zranená a tak ďalej. A ja sa zase budem opakovať, jak starý gramofón, vedome. Ak idem na tú zoznamku vedome a budem teraz citovať autora literatúry o vzťahovej väzbe, že nastavte si tam poriadny filter a buďte naozaj sami sebou. Že naozaj sami sebou chcem niekoho, kto už je rozvedený, nemá vzťah, nemá v súčasnosti žiadny vzťah, chcem niečo vážne, chodiť na rande pravidelne, toto, že hneď akože na začiatku. A ten autor hovorí, že obávate sa, že tým prepadne 99% ľudí. Výborne, aj tak hľadáte len jedného. Je to o nastavení, rozumiem. Že minúť tam kvanta energie a času na to zaujať čo najviac, znamená, že vy ich síce zaujmete, ale niečím, čo neponúkate napríklad. A potom sa presne dejú tie veci, že jeden sklamaný, druhý sklamaný, jeden zranený, druhý zranený. Ale keď tam idem s tým, že áno, mám partnerku, ale nie som spokojný intimne a rád by som s niekým len tak randil pomimo. Ja neviem, akože však ja som není prúderná. Dobre, ale nech aj tá druhá strana je v tom vedomá. Nezneužívajte tú ženu. Hej, že ona o tom nevie a hľadá vzťah. A zase naopak, že ja sa teda viem rozhodnúť, že tiež to tak mám a nechcem úplne, že chcem iba toto. Keby sme všetci boli úplne úprimní, nedochádzalo by tam k takýmto strašným zraneniam. Ale tým, že zvyšovať si kredit a zvyšovať si ten, ako sa hovorí, dating pool, tak to potom vedie k takýmto manipuláciám a musíme byť veľmi ostražití. A v skutku, akože čo počúvam tie príbehy mojich klientov, tak zažívajú tam aj muži, aj ženy akože zraňujúce veci, v skutku zraňujúce a hlavne v takom, že psychologicky sa už teda začne vytvárať nejaká väzba, nejaký kontakt a s niekým, s kým si píšete napríklad, alebo sa stretnete, že to sa nedá zastaviť, to sa akože psychologicky normálne si vytvárate k niekomu, hej, nejaký kontakt, puto a zrazu ten človek sa vám prestane ozývať. On vám nepovie prečo, on nepovie, čo sa deje. Takzvaný ghosting. Hej, a teraz ako keby si predstavte, že vám začne vyrastať nejaký výhonok, šmach. Dobre, tu zase mi vyrastá nejaký výhonok, šmach. A teraz ako keby jasné, že potom tí ľudia zostávajú takí cynickí z toho, že už sa nevedia zaľúbiť, už sa nevedia z toho tak tešiť. A sama to akože sledujem niekedy s obavami, niekedy s ľútosťou
nad tými zážitkami mojich klientov a zároveň si uvedomujem, že fakt ich nemôžem poslať na ulicu, že oslovte ženu, ktorá sa vám páči. Že? A keď som sa pýtal... Môžeš, ale nedopadne to a to ešte spôsobí väčšie rany ako... A keď som sa pýtala ľudí, ktorí sa šťastlivo dali dokopy na zoznamkách, že ako tomu rozumejú, že sa to podarilo, tak oni, to bola náhoda, ale keď sme to rozobrali, vôbec to nebola náhoda. Hej, že boli hneď veľmi autentickí a transparentní v prvých správach. Hneď. Že prečo som tu, čo očakávam, aký mám charakter, o čo mi tu ide a bolo to veľmi transparentné hneď od začiatku. Ale zároveň to nebolo takéto, jak by som to povedala, že necítili sa ako lovená zver. Hej, že som autentický človek, čo tu rozpráva, ako sa má, čo si tu prišiel, ty to máš ako, že ten obojstranný záujem. Ale tí, ktorí mali fakt, že veľmi zlé zážitky, tak nebolo to takto, že skúšali, možno tak ako keby trochu aj tak viac naivne, intuitívne a sa im tam podiali také nepríjemné skúsenosti. To znamená, že ty ako psychológ odporúčaš, že ak sa teda chcem vedome zoznámiť, išla by si do toho, ale bola by si veľmi opatrná, poviem to tak, že nesklamať sa, lebo ja sa stretávam s tým teraz, prečo to hovorím. Tomu sa nevyhneš, ale skôr by som bola, že snažila by som sa byť veľmi otvorená v tom, kto som a s čím vchádzam na tento trh. Aby potom, keď ma niekto odmietne, bolo jasné, že áno, to je dobre, lebo ja som naozaj taká, čo odmietol. Hej, že tak to je legitímne. Ale nie, že ja teraz tu budem niečo hrať, nehrať a potom vlastne sa dohadujeme, že prečo nie si taká, prečo ty nie si taký a dochádza tam, to nevyzerá takto jednoducho, ale dochádza tam vlastne k tým nedorozumeniam. Ale že buďte úprimní sami k sebe, buďte úprimní a nehanbite sa za to, prečo ste si tam prišli a buďte v poriadku s tým, ak to niekto odmietne. Lebo predsa hľadáte niekoho, kto to bude mať rád, komu sa to bude páčiť. Že ty nemôžeš asi používať tú zoznamku ako takú náplať na vyplnenie. Môžeš, ale keď si v tom vedomý. Idem si len doplniť pozornosť. Jej super, napísalo mi 20 žien, dobre sa mám. Vybavené. Ja som sa môjho známeho pýtala. Ja neviem, ale že nech to teda je akože... Môj známy, to je to, čo ty hovoríš. My sme sa veľmi otvorene bavili. My sme teda boli na jednom spoločnom výstupe v Kazachstane. Ako sme tak išli hore nahoru do veľkých nadmorských výšok, tak sme sa presne bavili o zoznamkách a on mi sám ako muž, a to bol vôbec prvý muž, ktorý sa mi vôbec v živote ako keby priznal, že teda on si platí zoznamku, lebo chce vidieť, aké ženy majú o neho záujem. A ja mu hovorím, a čo to s tebou robí? A on hovorí, že no hladká mu to ego a tomu stačí. A on sa nechcel zoznamovať. Dnes už má manželku, mimochodom zo zoznamky majú spolu aj dieťa. Ale v danom období, keď sme sa spolu bavili, jeho nejaká logika vychádzala z toho, že jemu robí dobre, lebo povedal mi, že on sa nevie babi opýtať bežne na ulici, že páčim sa ti. A že keď ona mu tam posiela tie všetky páčiky a on je úplne ho to teší a že on má dosť náročnú teda prácu, a že on keď tak večer zaspáva a vidí tam všetky tie páčiky, tak on spí tak dobre a že každý večer zaspáva s tým, že si pozrie, že koľkým ľuďom sa páči. Keď nikomu neublížil a dostal čo a pomohol si, tak to som, aby som to súdila. Mne sa to hrozne páčilo, vieš, to bol taký krásny príklad, ako sa ti niekto tak priznal, že potrebujem si zvýšiť ego, som s tým OK, ale ja som vďačná, že takto otvorene sa spolu o tom rozprávali, takže... Takže predstavujem si, že keby sme im dali všetkým vypiť elixír pravdy a autentickosti, že koľko mužov a žien by tam bolo s tým, že prišiel som si sem pre páčiky, prišla som si sem pre rôzne ponuky od rôznych mužov, aby som vedela, že ešte som atraktívna alebo niečo. Tie páčiky, áno, páčiky vedia byť práve aj takým kameňom úrazu, veď nebola jedna diskusia o tom, že či schovať alebo ukazovať tie páčiky na sociálnych médiách, lebo naozaj ľudia žijú tými páčikmi niektorí a sledujú, že koľko páčikov mu tam pribudne alebo naopak nie, ale sociálne médiá naopak ponúkajú aj teda priestor pre nenávisť a anonymitu, čo vie byť naozaj že dvojsečná zbraň. A nám tu niekto písal do komentov, že teda sociálne médiá sú jedným smerom orientované, nevieme ich úplne kontrolovať. Môžeme s tým súhlasiť, nemusíme s tým súhlasiť.
Ale čo teda možno radiť ľuďom? Ja sama som videla niekoľko, my sme sa ako firma teda zapojili aj do iniciatívy Bez hejtu, kedy vlastne je nastavovaný bot na tvoju stránku a snaží sa identifikovať už tú reč, rozpoznať nielen vulgarizmy, ale naozaj aj takú tú nenávistný prejav. A on potom robí to, že vlastne ti to nejako zosumarizuje a ty vieš na to buď reagovať, alebo schováva tieto všetky komenty, čo mne príde neskutočne dobre, lebo my ako keby pomáhame umelej inteligencii, aby rozpoznávala naozaj ten hejt, že nám ani nejde o to cenzurovať niečo, lebo tomu sme sa teda nikdy nejako nechceli venovať, ale naopak pomôcť ako keby, že výskumu a tej vlastne umelej inteligencii, ale teraz keď ideme späť k ľuďom, teda dobre, firmy vedia mať umelú inteligenciu na to, aby identifikovala nejaký hejt, ale čo ja ako jedinec, ak niekde napíšem svoj názor a niekto ma vyslovene takto, že vyhejtí a pridajú sa tam ďalšie a ďalšie a mne samozrejme chodia notifikácie, že jedna rovina je, ja si myslím, že mali by sme niekedy naozaj, keď už vidíme, že sa šíria veľké nepravdy, povedať svoj názor, aby sme zastavili, alebo vidíme, že je to úplne že z cesty, lebo ja si myslím, že ak budeme všetci mlčať, tak presne tá nepravda dostane priestor. Takže ja som naozaj ten bojovník, ktorý ide a napíše, že prepáčte, toto nemáte vedecky podložené, toto nebolo to tak. A potom, no nie, ale potom sa do teba obujú tí všetci ostatní a ty už nesieš, tvoja psychika už dostáva rány ako v boxerskom ringu. Hlava, nehlava. Takže čo by si ty radila ľuďom, ktorí takto, že chcú, vidia, že sa deje nepravda, napíšu tam nejakú fakticitu alebo napíšu len svoj názor a teraz idete normálne, že ten internet zožrať. Čo na to hovoríš ty ako psychologička? Písala by si také niečo? Lebo potom ti presne manžel alebo manželka doma povie, že na čo ty tam vôbec chodíš? Na čo si to písala? Ja som raz napísala, bolo to pred 5 rokmi a napísala som len jeden komentár za celý čas. A napísala, doteraz si ho pamätám. Teším sa, že toto nahrávame inak. A napísala som, že bolo to niečo ohľadom tých umelých oplodnení a prerušených tehotenství a niečo takéto toto tam bolo. A ja som napísala, že veľmi si prajem, ako aby ľudia, ktorí neskonale túžia a sú pripravení mať deti, nech ich majú podmienkami, ktoré proste sú k dispozícii vedecky, technicky a tak ďalej. A veľmi si prajem, aby ľudia, ktorí necítia, nechcú a nemôžu mať deti z akéhokoľvek dôvodu, aby ich nemuseli mať. No, čo som ja dostala. Si otvorila Pandorínu skrinku, lebo že toto som je škaredá, nechutná ringla opica. a proste to išlo a som sa tak na to pozrela a že toto asi nie je úplne pre mňa platforma. Som sa tak akože som to vymazala. A povedala som si potom, že OK, že toto nie je úplne platforma na diskusiu, že ani vlastne tým nič sa nedá dosiahnuť. A zároveň si uvedomujem, že áno, že všelikde moje názory kvôli týmto podcastom a všeličo zaznievajú a ja rozumiem, že sa nepáčia všetkým ľuďom a mňa to zaujíma. Ja aj veľakrát, aj keď som prednášala online, že kto to má inak, kto so mnou nesúhlasí, povedzte mi, mňa to veľmi zaujíma, mňa strašne bavia tie diskusie, ale ja osobne nereagujem na devalváciu, hate a disrespect. Pretože to nie je pozvánka do diskusie. To nie je, že ja som OK, ty si OK. S dvoma rozdielnymi názormi. To je, že iba ja som OK a ty nie si OK. A ja nemám motiváciu v takomto rozhovore čokoľvek ďalej zo seba dávať, ak to dáva zmysel. Čiže ja k tomu pozývam aj vás ostatných, ktorí možno utrpíte pod sprškou nejakého hejtu, že pokiaľ je to pozvánka do diskusie o rozličnosti názorov a pohľadov na svet, super. Podnecujme to, podporujme to, poďme do toho. Ak je to devalvácia mňa ako mojej osoby a toho názoru, tak si myslím, že to len nechajte umrieť ako keby ten thread, tú linku. Že nevšímať si ten hejt? Alebo nečítať? Lebo veľa celebrít, bolo to už nejedna diskusia o tom spoločnosti, že naozaj za toto by mali prevzať zodpovednosť sociálne médiá. No, že oni teda nečítajú ten hejt, alebo vyslovene, on by tam nemal byť. Ja som akože, viete, to je to isté, ako keby sme povedali, že budem citovať zo svojej školy, z tej forenznej psychológii, že necítime sa zle, lebo je to zločin. Ono je to zločin, lebo my sme sa cítili zle.
človek sa pri niečom cítil zle, väčšia skupina sa pri nejakom správaní cítila zle, tak to označili, toto je zle, budeme to volať zločin a nedovolíme, aby sa to dialo. Ale určite malá skupina tých vrahov napríklad bola, že nie, my sme s tým v poriadku, pre nás to není zlé. Ale my sme sa rozhodli, že je to zlé a tým pádom bude to spadať pod nejakú ochranu. A teraz my sme preto vymysleli nejaké orgány, aby na to dávali pozor, aby nemusel každý z nás dávať pozor, ako sa ochránim pred násilníkom, ako sa ochránim. Tak to nemôžeme my očakávať od každého jedného človeka, aby sa naučil vydržať hejt. Ja si myslím, že to je hlúposť. Ja si myslím, že je hlúposť čakať od ľudí, aby boli OK s tým, keď ich niekto ponižujúco, devalvujúco, nerešpektujúco osočuje, že my chceme, aby disociovali, aby necítili niečo prirodzené. Hej, že my musíme teraz, vyvíja sa nám svet a vyvíja sa nám aj pole, kde môže byť zločin. Tak ho potrebujeme tam rozšíriť. A ja nehovorím, že to má byť sankcionované, neviem ako, ale to, čo je momentálne v britskom parlamente sa rieši, že áno, že táto umelá inteligencia predtým, ako sa uverejní nejaký status, lebo on sa napíše alebo komentár a pár sekúnd trvá, myslím, že 15 alebo koľko tam ukazovali, kedy sa to preženie tým programom a on vyhodnotí, či je to osočujúce, devalvujúce, nerešpektujúce a neuverejní sa. A tá osoba, ten užívateľ, ktorý bude mať takýchto viacero, nebude mať možnosť používať nejaký čas sociálne siete a využívať možnosť komentovania. Toto mne pripadá veľmi fajn, lebo to neznamená, že nemám právo na svoj názor. Kámo, maj ho, mňa zaujíma tvoj názor. Ale prosím, naučme sa spolu komunikovať rešpektujúco a spolupracovať. Hej, že za to, že niekto má iný názor, nesmieme tomu človeku prijať zle, aby zle sa mu dialo, ale že máme iný názor, poďme sa o tom akože baviť, ja to vidím takto, toto nikde napríklad nevšímam si v tých diskusiách, že aha, ty to máš takto, lebo ja to mám takto a toto mám inak ako ty. Že, hej, že musíme hneď devalvovať tú osobu. A ja si myslím naozaj, ja som presvedčená, že nemôžeme očakávať, aby toto jednotlivec vydržal, že obrň sa, čo má byť psychopat a nemá to s ním nič robiť. Samozrejme, že to sa týka tých ľudí. Berme do úvahy to, že prirodzene telo na to reaguje, asi to teda nie je v poriadku, tak nepreonačujme telo. Zlepšíme systém. Máme tu jednu otázku, ktorá sa týka rodových stereotypov. Prečítam ti ju, je trošku dlhšia. Píše nám niekto, ja osobne aktívne využívam sociálne médiá, no som veľmi znepokojená tým, že rovnako ako väčšina spoločnosti v zátvorke offline sú plné rodových stereotypov. Doma sa snažíme o rodovú rovnosť, no bojím sa, že v budúcnosti by práve rodové stereotypy online aj offline mohli mať negatívny vplyv na naše dieťa. Na sociálnych sieťach sa žiaľ nedá reportnúť obsah so škodlivými rodovými stereotypmi. Myslíte, že naše dieťa bude považovať za bežné to, čo vidí doma, alebo by mohli rodové stereotypy v okolí naň mať negatívny dopad? Výskumy ukazujú všeobecne plošné a niekoľko desaťročí zopakované a potvrdené, že to najviac formatívne pre vývin sebahodnoty dieťaťa je vzťahová väzba. To znamená, že aký druh bezpečného prostredia to dieťa má doma. Hej? Čiže ak doma nezažíva poškodzujúce rodové stereotypy, tak to bude vnímať ako normalitu. Hej? A ak to potom zažije niekde inde, tak sa pristihne pri tom, že toto nie je to, čo poznám, toto nie je normálne napríklad. Hej? A preto vás chcem povzbudiť, že veľakrát sa nám udeje v živote ako keby takých podnetov, ktoré vieme, že sú není v poriadku, lebo taký náš vnútorný morálny kompas nám hovorí, že niekto tým trpí alebo niekto sa tým znevýhodňuje, že máme také, voláme to, že morálny vývin, že môže mať 3 stupne morálny vývin a že ten treťostupňový akože morálny vývin je v tom taký, že my to zacítime, že niekomu sa tu poškodzuje. Hej, že a keď je v dobrom
prostredí to dieťa normalizované, alebo že kde je to považované za normálne, tak ono vlastne možno bude práve potom ako dospelák bojovník za tú rovnoprávnosť a za tú ľudskú hodnotu ako takú bez ohľadu na pohlavie, vek, rasu, náklonnosť k opačnému pohlaviu a podobne. Že veľmi je dôležité ako keby to ukázať dieťaťu maličký mikrosvet v tej rodine. A otvorene sa rozprávať. Hej, napríklad ono príde a povie, že toto si nemôžem kúpiť túto čiapku, lebo je modrá a takú nosia iba chlapci, akože vymýšľam si. A ja by som sa o tom porozprávala. Že veľmi dôležité, keď si akékoľvek oblečenie dávame, tak je to, ako sa v ňom cítime. Že keď si dáš tú čiapku a pozrieš sa do zrkadla, že je to Lenka, alebo to nie je Lenka. A ostatné nie je dôležité. Ale že áno, niektorí ľudia, pre nich je to takto dôležité, že im sa páči toto iné. A ja chcem, aby si vedela, že najdôležitejšie je, či je v tom zrkadle tá Lenka, ktorú chceš vidieť, alebo nie. Ty to tak pekne hovoríš. Keď sa bojíme ešte o sociálnych sieťach, tak bavili sme sa teda o hejte, či si ho všímať, či si ho nevšímať. Či ho naopak na ňo reagovať, alebo naopak ja sama som sa pristihla, že si filtrujem, ak vidím, že niektoré médiá, ja neviem, dávajú také provokatívne titulky alebo niečo, tak automaticky viem, že tam naozaj ide o nejaké proste, aby sa tam kliklo a presne tak a už len ten titulok klame, tak sama to takto ako keby filtrujem. Ale v tomto kontexte týchto sociálnych médií mi ešte napadá, že ty si spomenula aj generáciu Z, že oni to majú teda úplne inak, oni mnohokrát nechápu, že čo my tu vlastne riešime a Facebook je pre nich úplne už ako Google, že ježiš, že moja babka je na Facebooku a čo ti tu Facebook, to má dnes Facebook, to sa mňa minule niekto tiež pýtala, že ja. Tak to bolo celkom také veselé, že ako možno sa naučiť v nejakom tom kontexte, lebo tie sociálne médiá, či chceme, či nechceme, sú súčasťou už našich životov. Tá technológia tu je. Dnes nemáš internet, no nezapneš ani mobil. Hej, musíš automaticky, všetko tie smartfóny sú teda napájané a to je logicky aj s tými sociálnymi médiami. Aj na zoznamkách máš odkliky na tvoje sociálne profily a keď ich nemáš, tak si prípada, že s tebou je niečo úplne zlé. Takže teraz späť k generácii Z, že ako možno im vyslať signál a povedať im, že aj my v podstate tá staršia generácia, teraz sa necítim nejaká úplne stará, ale vidím, že ak sa niekto so mnou rozpráva, kto ja neviem, teraz nastúpil na vysokú školu, tak to má úplne inak a mnohokrát ma to aj samú prekvapí, že ako sú tí ľudia vnímaví voči veciam, ktoré my si myslíme, že ich absolútne nezaujímajú a naopak veci, ktoré my si myslíme, že ich zaujímajú, tak oni vôbec neriešia. Že ako možno v kontexte týchto sociálnych médií aj im povedať, že halo, my sme tu, halo, že my vám rozumieme, my chceme s vami komunikovať a nebudovať takúto priepasť, lebo ja mám pocit, že aj tá diskusia presne o tých sociálnych médiách je taká, že presne ty si na Facebooku, ja som na TikToku, no tak to si nebudeme rozumieť, tak čau. Hej, nebavme sa proste spolu. Takže my máme teda vo firme ľudí, ktorí sú po 50-ke, ktorí mali úspešnú kariéru, prišli k nám a teraz ľudia, ktorí sú, ja neviem, teraz part-timeri, ktorí sú ešte len študenti na vysokej škole, prváci, druháci. A predstav si, že toto máš ty v tíme a teraz videl si toto na TikToku a videl si toto na Facebooku a tí ľudia mnohokrát sú, že čo? Že ako komunikovať, ako sa možno nastaviť si tieto veci, aby sme si lepšie rozumeli a cítili sa psychicky dobre. Lebo celá táto naša debata je o tom, že ako využiť tie sociálne médiá na to, aby som sa ja cítila dobre, aby mi neškodili a naopak, aby som si vedela povedať, vieš čo, mne sa páčia bonsaje, tak ja si celý deň idem na bonsajoch a mám to tam. Bonsajčeky, no? Poznám. A mňa to ukľudňuje, presne. Asi niekto striha bonsaje. Poznám to. Ďakujem ti. Že to, čo tam počujem, také dôležité je, a áno, už to je popísané XY krát sprava zľava, že ľudia považujú svoj život za šťastný a spokojný, ak považujú svoje vzťahy za šťastné a spokojné, keď majú okolo seba tých vhodných ľudí a tie vzťahy. A teraz, že tie sa presúvajú často do online sveta. Hej? Alebo že aj tá identita sa často posúva do toho online sveta. A keď by mi niekto povedal to, čo ty, tak by som sa napríklad aj teba opýtala, že znamená to, že máš záujem o tohto človeka, alebo máš záujem ho lepšie spoznať, alebo rozumieť lepšie jeho svetu? A ak by som mi povedala, že áno, to je ono, tak by som sa opýtala, že tak dovol mu ukázať ti ho. Hej, že koľko starých mám,
sa spýta, že ukáž mi, Lenočka, čo to vy máte na tej, ty máš online vysokú školu a ukáž mi, jak to tam vyzerá. A tuto keď klikneš, moja babka. Ona je tým pádom úplne spätá s tými mladými generáciami, lebo ona na to potom neskôr zareaguje. Hej? A že inak, ako dopadlo to online, čo ste mali s tou pani z Ameriky? To je fascinujúce, že ona je v Amerike a ty si tu. Hej? Že, a teraz, že ona sa cíti súčasťou našich životov. Ja sa zase opakovane alebo veľakrát pýtam na jej detstvo. Aké to bolo, keď ste cestovali tým vlakom a išli ste si kúpiť do Nemecka prehrávač. No to mi rozpráva. Hej? Že ono to nie je tak ťažké na chvíľočku, na chvíľku, na 5 minút. Viete, čo to spraví? Že 5 minút dovolte človeku, aby vám ukázal jeho svet. Na 5 minút. Budete fascinovaní. Že na chvíľočku sa ponoríte do sveta niekoho iného a spoznáte ho v tom kontexte. A tým pádom potom môžete veľmi príjemne na to nadväzovať a ponúknuť pohľad do vášho sveta zase. A není to o to, o čo nám to vlastne aj tak ide cez vznik tých sociálnych médií. Veľká pravda. Krásne sa počúvaš, Leni. Musím povedať, že vnášaš do toho taký pokoj a takú výzvu na nás samých, lebo ako povedali sme v úvode, že tie sociálne médiá, a keď povieš, že sociálne médiá, automaticky ti nápadne nejaká negatívna vec, že zlé, veľa, zakázať, hejt. A ty naopak si nám dnes tu povedala, že poďte, využívajte ich, komunikujte, ukážte, samozrejme, buďte rozumní v tom, ako trávite svoj čas. Ja si z toho beriem, že pozor na to, koľko toho času tráviš a či máš aj ten offline svet, nielen ten online. Či aj tú školu vyštudujem, či aj tú prácu spravím. Áno, či to nie je len nejaké fiktívne, rozumiem, ale je to krásne, že hovoríš aj takto medzigeneračne, že aj my sa musíme mnohokrát zaujímať, lebo ja to presne vidím na svojich neteriach a synovcoch, že keď ťa pozvú do toho svojho sveta, alebo sa tam pozveš sama nejako tak šikovne, že tam prenikneš, tak sa aj ty tak obohatíš a zistíš, že čím oni žijú a zistíš, že ja neviem, moji synovci teraz zbierajú futbalové kartičky a majú úplne krásne vzory futbalistov, o ktorých som netušila, že vôbec existujú a zase som bohatšia aj v tejto športovej sfére, takže áno, súhlasím s tebou, že občas sa treba asi pozvať do toho sveta tých iných, či už online alebo offline. Ja ďakujem takisto aj dnes našim kolegom, ktorí nás takto sledovali. My budeme dnes skončiť a budeme sa na vás tešiť takto opäť o mesiac. A našou dnešnou hostkou bola Lenka Uherová, psychologička, človek, ktorý verí v dobro a šíri dobro. A jeden z vašich top speakerov, alebo top speakeriek v rámci tejto série, ktorá hovorí o mentálnej pohode a dobrej psychike. Majte sa, ešte príjemný deň a dovidenia. Ahojte.